A teraz mi dovolte uviesť na toto pódium, myslím si, ďalšiu folklórnu skupinu, ktorá sa zapísala do srdc folkloristov nielen na Slovensku. Je to folklórna skupina Telga. No. Si predstavte, že vznikla už v roku 1957. Zrátste, koľko je to rokov. Pracuje v nej 40 ľudí od 15 do 70 rokov, do môjho ročníka. Zameriava sa na udržanie hudobnej kultúry obce Telgard s piesňami a tancami z Telgardu, pravidelne účinkuje na folklórnych festivaloch na Slovensku, ale aj v zahraničí. Dnes sa predstaví s piesňami mužskej a ženskej speváckej skupiny a s tancami Vo trojokolesá a Parobský. Nak sa páči. Thank you.
Oh,
tanečná skupina Muzika